Ja mám meniny a pili. A ja budem mať meniny. Narodiny. 10 roky. A ja som chorá. Ja sa volám Angelika Oláhová. Mám 41 rokov. Teraz pracujem na novom mieste, to je Vidina. Tam chodím upratovať. Chodím na konom. Chodím robiť, tu ručenci máme radi. A prečo je to dobré? Žijem. Čiže ľudia, menej žijeme. Tu sme tiež bývali. Tu boli plno postele. To boli takto naukladané za šórom. No, do radu takto. Na kope. Ale každý tu bol, každý chlapec. Ako sa pamätáš, to bola teplá alebo studená voda? Studená. Vždycky. Áno. Rád si sa sprchoval? Má. Že sme sa museli takto natlačiť všetci. Oni nás sprchovali s takou studenou. Nás sprchovali. A na pranie, čo bolo mydlo, tak s tým. Mali také pravítko z umelej hmoty. Museli sme takto ukázať ruku a tak. A hruška to je, či čo to je? Tak, paličkou. A budete spať. Nespali, to nám toto, ako spravili ten trest, jedného toho spolubývajúceho. Že bol smedný v noci, tak chcel sa ísť napiť, tak mu nabrali studenej vody. Za plné vedro a to musel vypiť. No ten polácko. A tie mraže sú dobré? Dobré. Dobré sú? Áno. Je dobré bývať zamražaný? Nie. A prečo nie je dobré bývať zamražaný? Nepáčim. To sme boli tam vzadu, za domčekom. To sme sa pochytali za ruku. A tam sme si chytili sme sa za ruky, stiahli sme si nohavice a po nohách nás tam prhľavou. Po holých nohách nás tam šibali. Lebo to bolo týranie, že keď sme dačo spravili, keď neurobíme, tak to bol taký trest. Či sa cítim? No toto sú spomienky. Potom je tak smutno. Láco ten... Ja nemôžem nič na ňo povedať, viete. On sám je, on je úplne, u mňa úplne samostatný. Ja sa aj snažím tak s nimi vychádzať. On je úplne, ja ho beriem ako seberovného. Ja ho nebudem kontrolovať, že toto... Lácovi poviem, toto rob. Ale to vie, čo je jeho robota a to si robí. On sa stará o robotu. Nemusím sa báť, on je spoľahlivý. Chodí so mnou na obediča. Lebo si to tu nauvaríme. Keď chce, keď sa nám chce čak. Kolbášu. Kolbásu, praženicu čak. No, myslíš, čo? A kerovať? Kerovať chodí na traktore. Alebo na nakladači. Aj na koni sa chodí povoziť. Alebo na koči, keď skúsim zapriahnuť. Laco je v prvom rade... Aký bol, aspoň čo bol u mňa, hej, čo ja viem. Aha. Tak bol taký, že nemal som pocit, že ho treba za ruku vodiť. Hej, toto, Laco, a keď to skončil, tak ho zobrať stade, dať ho inde a zase. Teraz už aj tuto vidím, že on... Teraz sme podporovali bývanie. Tu bývame 10. Mám tu kamarátov.
Ja to žijem u stola. Tu, tam čoko žijem. A s kým tu žiješ v tejto izbe? Minuška, manželkou. S manželkou? Chcem sa oženiť. A kedy si ju vezmeš? Ja kedy sa oženiť. Uh-huh. Ja ľúbim Minu. Tu je áno, oveľa lepšie. A prečo? No, tak vám poviem, tam sme nemali voľnosť. Tam nás zatvárali, bali sa nás púšťať vonku. A tu? A tu nie, tu môžeme ísť, kedy chceme ísť von. Tu je zase iné, tu sme predsa v meste. Miňa. Dobrý deň. Dobrý deň. Prídete nám ukázať, čo ste kúpili, Miňa. Tu je manželka. Miňa, aj vy máte rada Laca? Mám. A prečo? Mám rádi. Áno, mám rádi.